Každý chlap chce mať veľké ramená a v dnešný tréning si uvaríme návod na to, ako tieto ramená vybudovať. Ako nabrať svaly, diel o ramenách, si tu správne. Začína svoj tréning tlakmi na ramená, ale ja to cítim až ako tretí cvik, čo uvidíš. Začínam vždycky prvým cvikom, čo je rozpažovanie, väčšinou s ľahkými váhami a potom prejdem do mierne ťažších jednoručiek, ale verím, že aj pri ľahších váhach sa dá tento cvik veľmi dobre odcvičiť a svoje ramená tým pripravíš na ťažkú záťaž. Navyše je to dobrý izolovaný cvik a keď ho robíš správne, tak si myslím, že už po prvých 3, 4, možno 5 sériách rozpažovania s váhami je okolo 5 až 10 kg. Ak to robíš správne, budeš cítiť ramena napumpované a budú pripravené na ťažkú záťaž. Rozpažovanie na ramena je výborný cvik na strednú časť ramien. Ramena majú 3 hlavy a na tú prednú časť alebo prednú hlavu ramien je ideálnym cvikom práve toto predpažovanie. Predné hlavy ramien sa zapájajú pri tlakových cvikoch na prsia, napríklad ako je bench press, ale je dobré z času na čas ich odcvičiť ešte aj zvlášť napríklad týmto cvikom a odporúčam ho zaraďovať do tvojho tréningu. A menovali sme strednú hlavu, prednú hlavu a ramena majú aj zadnú hlavu. Tá zadná hlava je síce malá, ale dotvára ilúziu takého gulatého tvaru ramien, ktorú by chcel mať každý, takže nezabúdaj ani na tú malú časť zadných ramien, ktoré sa zapájajú zase pri príťahových cvikoch, napríklad na chrbát, ale opäť je dobré ich cvičiť niekedy aj zvlášť, napríklad týmto cvikom rozpažovanie jednej ručky v predklone. V úvode som spomínal tlaky veľkou činkou nad hlavu. Je to ideálny cvik na rozvoj hrubej sily a veľkosti objemu ramien. Ja ho však cvičím až ako druhý, tretí cvik v tréningu práve preto, že mnoho ľudí ho cvičí ako prvý cvik s ťažkými váhami a potom trpia zraneniami kĺbov a šľach. Takže ak sa chceš tomu vyhnúť, odporúčam ti minimálne sa poriadne rozcvičiť a na ťažké váhy prejsť postupne alebo tak ako ja zaradiť najprv izolované cviky ako rozpažovanie a predpažovanie, až potom tlaky s veľkou činkou. Samozrejme, tlaky môžeš robiť aj s jednoručkami alebo s veľkou činkou, tak ako ja. Výborným cvikom sú Arnoldové tlaky. Veľa ľudí ho pozná, ale nie až tak veľa ľudí ho robí správne. Snaž sa, aby tvoje ruky boli v podobnej polohe, ako keď robíš bicepsový zhyb, ale mierne dopredu, aby tie dlane neboli až príliš blízko ramien. Tým, že máš dlane ďalej od ramien, tak zapojíš predné hlavy ramien a keď vytáčaš činku a ideš smerom hore, zapájaš tým viac strednú časť ramien a po ceste nadol sa opäť táto váha zo stredných ramien prenáša na prednú časť ramien. Ideálny cvik, výborný. Na rozdiel od tlaku klasického s jednoručkami budeš musieť použiť menšie váhy, ale stojí to za to, odcvičíš tým väčšiu časť ramien ako iba klasickými tlakmi. Veľmi dobrým cvikom, ale málo používaným sú aj príťahy veľkej činky k brade. Ja ho necvičím ako základný cvik prvý, na ktorom staviam svoj tréning, ale často v závere tréningu, keď sa snažím ešte zapojiť posledné svalové vlákna, zapojím práve tento cvik. Snaž sa, aby tvoje lakte boli stále nad úrovňou činky alebo tyčky a je pravda, že pri tomto cviku sa pomerne dosť zapájajú aj trapezy, preto ja som tento cvik volil ako prechodový cvik medzi ramenami a trapezmi, ak som cvičil trapezy spolu s ramenami v jednom tréningu. Ešte výborný cvik, ktorý nevídam moc ľudí robiť, je predpažovanie s veľkou tyčou.
dobrý, zaujímavý cvik, pri ktorom používaš pomerne malé váhy, ale stojí za toho vyskúšať. Je to cvik na prednú časť ramien a určite tým spestriš svoj tréning. Ak si ho doteraz nerobil, vyskúšaj ho. Ak si ho už robil, rob ho ďalej. A spomenul som už trapézy. Veľa ľudí cvičí trapézy spolu s ramenami. Má to istú logiku, pretože tieto svalové skupiny sú blízko seba a doplňajú sa a pri niektorých cvikoch spolupracujú. Takže ak si sa rozhodol, že budeš trénovať v jednom tréningu ramena aj trapézy, výborným cvikom je krčenie ramien buď s veľkou činkou alebo s jednoručkami. Krčenie ramien s jednoručkami sme robili v tréningu chrbta, takže ak nevieš, ako to vyzerá, mrkni si to tam. To bolo všetko z dnešného tréningu ramien. Ja ti želám, aby sa ti podarilo zlepšovať sa, lebo veľké ramena chce mať každý. Podrobnejší návod nájdeš na fitmagazin.sk. Ja sa teším nielen na články, ale aj videá a na naše stretnutie práve na tejto stránke, ktorú sme pre teba urobili.